funkčné. Nábyteček ešte. To je krása. Nie samé veci, všetko ešte. Vešáky. To je posteľ. To je krása, že? To sme v obývačke. No. To je si nejaká špajzička. Ešte aj zavaraniny tu sú. Aj plyny ešte tu sú. Tie naplenky. Ten strop. Vystavač starý. Nutrilon. No tak kuchyňa je boží, tady ešte aj Vánoce mali. Ešte zariedené, to je celé skoro. Stará romobračka. Počkaj, ja kúknem. Aha, hrnce. Jo, hrnce ešte. To som mohol vtedy vidieť. Sú nejaké prstené náušnice. Tu ostali. Prasátko. Peňaženka. Ten obraz je krásny. Tieto skrine si málo pamätám. Čiže pamätám tie skrine. Jo, v Češtine. Má tam vysoké Tatry. Na to, že sa nachádzame v Brne. Alebo možno byl ve Vysokých Tatrách. Všetko je možno lásko. Tam asi nič nebude. Mám v mojej rodine ešte ale čierne klavy, že si pamätám, že to bolo čisko. Ešte tam luster starý. Mňa by zaujímalo, že proč sú tu od holuba, hovna. Ale ti mi povedať, Aj to, lebo v podstate tu sa nemal ako dostať nejaký holub. Keďže ešte zdrovie. Tam otvorená okno. Jaj, že by sem sa takto? No, to bylo. Lebo aj tu som si všimla, že aj tu na stole, aj tu. Divné. Zaváraniny. No. Si našel umelý necht. Jo. Tá obývačka, teda tá spálňa, no. Boží. Balaška.